Dobrý deň. Dnes by som vám chcel niečo povedať o preimplantačnom genetickom testovaní embryí. Preimplantačné genetické testovanie embryí je vyšetrenie, kedy vyšetrujeme embryá ešte pred zavadením do maternice. Na to, aby sme mohli geneticky vyšetriť embryo, musí byť ovci doplodnený metódou ICSI. Následne embryo sledujeme až do vývinu do štádia blastocysty v embryoskope, pričom na 5. a 6. deň, ako náhle embryo dosiahne požadované štádium, urobíme mu laserom malú dierku do obalu a odoberieme ju 5 až 10 buniek. Takýto odber buniek sa nazýva aj biopsia. Následne sa všetky embryá jednotlivo zamrazia a vzorky sa pošlú na vyšetrenie. Poznáme niekoľko typov genetického vyšetrenia embryí. Prvé je PGT-A alebo preimplantačné vyšetrenie aneuploidy. Vďaka tomuto vyšetreniu vieme zistiť, či má embryo správny počet chromozómov. Vyšetrenie PGT-SR, čo je vyšetrenie štrukturálnych chýb chromozómov. Posledné je genetické vyšetrenie monogénových ochorení, kedy sme schopní nájsť aj mutácie v jednotlivých génoch a analyzovať prenos z rodičov na potomstvo. U embryí, ktoré sú geneticky vyšetrené, zvyšujeme úspešnosť IVF cyklov. Na základe vášho genetického vyšetrenia alebo odporúčania lekára vám vieme poskytnúť bližšie informácie počas konzultácie v embryologickom laboratóriu.